Takže čaute, vítajte u nového videa, zdraví vás Alex Potržitko Boxy 20. Dneska tu máme hru Rivals na Robloxe a dáme si takú challenge, že budem môcť používať len random zbrane. Ja som zvedavý, ako to dopadne, toto dnešné video. Vy nezabudnite dať like a odber, je to zadarmo, potrvá vám to len 5 sekúnd a mňa moc podporíte. A bez ďalšieho obkecávania ideme na to. Takže máme prvú hru a mňa to nenačíta, akože toho druhého. Si robíš srandu, hned na začiatku. No, takže to musíme spraviť teda ešte raz teda. Dobre, takže sme tady, už po druhýkrát alebo po koľky. Dávame arénu normálnu, akože normálne, že aréna. Nech to je ľahšie. Level 78 a počítač. Dobrá, ale dávame random. Kámo, toto je dobrý loot. Jako sorry, toto je dobrý loot. Hej, s týmto by som akože mohol vyhrať. S týmto by som fakt, že mohol vyhrať. Ale neverím v to moc, ale budem si veriť. 27. Aha, takže ona bude spamovať teda RPGčko. Jak bot. Dobre. Kamo, úplná hovadina je. Úplné hovno. Čau. Kamo, však to nejde. Kamo, ja neviem, v čem ich to baví. Len RPGčko spamovať. Ja to robím proto, lebo to robí ona, ale nebudem jak ona. Nebudem. Tu budem používať radšej tieto tu hovadinky a budem skapíňať, než budem hrať cringeácky. Ale to sa fakt pritom nedá bojovať. Kamo, nejde to proste. To RPGčko proste... Proč ho tu vôbec dávali, Marešek? To je tak OP jak svinia. Tot. Sa neoplatí hrať ani. Proč je to úplná sprostosť. Úplná debilina. Takže ja používam RPGčko, ale ne proste furt, lebo nejsem cringeák. Proste nejsem cringeák. To pe o ničem hrať. Hatsune Miku posraná. Fakt, to absolútne nejde. Tak ideme na druhú hru. Tak, sme tady. A snáď to nebude Hatsune Miku, ty kokos. Lebo už nevím, normálne skočím do toho telefónu a dám high kick na čelo. Dáme arénu. Level 8. Pokiaľ to nebude nejaký tryharder na novém účte, tak to môžem vyhrať. Ale snad to vyhrám, kokošek. Level 8. Tak akože sorry, ale to nejde. Kamo, on sa snaží proste. Ale snaž sa, aspoň niečo. A dostali sme toto, charm, na niečo, na pumpu. Kamo, tento pekný vrep mám, teraz. Ty kokos. To som ani nevedel, že spravím. To prvýkrát sa mi toto podarilo. A nikdy mi nechce vylezť na hentu. RIP. Or IP. Poďme ho skúsiť zabiť s týmto. So skečelskama. Komu chudák.
Kamo, pri samvečku mne stačí len stát a hádzať tam šaklsky. Budeme to strídať. Stav. To fakt. Bože. Chudák. Chudák, týpek. A nájsť máme 3 kľúče. No takže, druhá hra splnená. Môžeme ísť na ďalšiu. A fakt, nezabudni teda ten like a odber. Je to fakt, je to zadarmo. Trvá vám to 5 sekúnd, ani nie tých 5 sekúnd. A vy ma moc ten podporíte, fakt. Úplne ma v tom mega podporíte a budem úplne šťastný. Tak a môžeme ísť teda na tú tretiu hru. Pokiaľ dobre počítam. Som zvedavý, či to bude niekto nižší level než ja, alebo niekto s väčším. Ale dávame Ježiš Maria. No tak kamo, ako sorry. Dobre, toto je v pohode. Ale jumpet sa tady moc nehodí. Typek. Je tady... Aha. No tak... To nevedie... To si ma ani nevšimel. Ježišmária, to co je za ľud? More. No co to je za ľud? Kamo, on padol do vojdu. Hej, povíš mi, jak môžem poraziť typka, co má level 142. No to mi trochu hlavu nabere. No to jaký tryharder, hej. Keby si tryhardil v reálnom živote, a ne v nejakej hre proste, co si máš užiť, more. Ale nerobím si srandu. Proč? More, tak mi to išlo a teraz nic. Toto je dobrý ľud za mňa. Toto je za mňa dobrý ľud. 120. Kámo, jak ho vyplo. To zase nechám. Ešte jednu hru a potom to switchnem. Kamo, kde je? On má taký skin. Ja ho ani nevidím, kde je. On má proste taký skin, co mi proste strašne blbo vidieť. Mám niečo podobné, ja. Jasné. Kamo, robí si predá ze mňa. Toto je v pohode za mňa. To je v pohode. Ja som ho strelil. To som ani nevedel, že ho strelím. Ja som ho tam videl proste, tak som na to strelil. Kaž tam je. Sa tam schováva. 75. Jo. Yes. Kamo, 4-4, hej, to nemôžem posrať. Kamo, to nemôžem posrať. Kde je? 37. Kamo, co? Kamo, typek, nevím, hacking more, alebo ja nevím co. Proč jsem ho ani neviděl? Dobre, koukneme sa do backpacku. Ty kokos. No to si dáme nejaký opening. To dáme jasné. Dáme tu 3 boxy. Takže jaké vrepy padnú. 2 legendárne. Kámo, co ti šíbe. Ale tie sú pekné. Ukáž. Kámo, však to je maso. Prečo to nevolá meat? Prečo to volá A7, alebo jak sa to volalo? Kámo, tento je pekný. Ten je pekný. Ale tento je krajší. Ne, toto je krajší. Proste to je krajší. Ne, bože, 4-4. Ale ideme teraz vyskúšať 2v2 a tým aj skončíme. Takže počkáme si chvíľku
tak sme tady, načetlo sa to. Som zvedavý, jaké to budú levele, lebo to bude hrozné. Kamo, prosím, nej sú tam vysoké levele. No, to je v pohode. To je tak v pohode. 62 je v pohode a 102 to je také okaté. Ale mám challenge, že kamo, nice. Jumpet. To sa hodí jak svinia. Kamo, Jumpet sa hodí mega na 2V. Kamo, ja som hojitel. Dobre, hitli sme ho, ale neviem kam išiel. Tam je. Ne, prosím, zamíril. Dobre. More 2,4 si robíš prdel ze mňa. Dobre. On mňa zesnajpil, ale baba to dala. Tak dávame zase random. Kamo, toto není moc dobré. Kamo, to fakt ma typek zesnajpil. No my sme skápali všetci. Fakt toto neviem, či vyhráme. Kamo, co si zmyslel? Kamo, musíme toto vyhrať, toto musíme vyhrať. Dobre, jeden dead. Dobre, 75. Poď. Poď. Umri už. Yes. Umrel. Hehe. Kamo, že by sme to vyhrali? To si robí srandu. Kamo, proč len čakajú a snajpie jak sprostý? Oni už zabili? Dobre, 37. Kamo, jestli toto vyhrám, tak že sa nehambíte. No nic. Kamo. Ale proč len snajpíte, more? Proč? Proste proč? Proste prečo? Dobre. Dobre. Kam dali sme to? Je to 3-3, je to vyrovnané. To je ten istý, ne? Loadout. Co som mal minule, ne? Typek je hentam. Musíme ísť na ňo. Poď. Umri. Yes. Je to 4-3. Kamo, to musíme vyhrať už. Jumpet. Kamo, musíme vyhrať. Co? To fakt typek ma zabil nožíkem. Si robí srandu ze mňa. Poď, baba, ja ti verím. Poď, ty to dáš. Prepáčte, vyplo sa mi nahrávanie, ale jak môžete vidieť, tak sme to vyhrali. Takže som mega rád, že sme to vyhrali.
som hrdý na nás dvoch. Tak my si môžeme dať opening o tieto dve čestky. Schvál niečo padne. Dobre, toto a kamo legendárny vrep. Kamo, ten bude pekný. Kamo, to je pekné. To si nechávam. Ukáže vrep takýto. Ten je pekný, ten si tiež nechávam. A tento. To je tak v midu. To je tak pohoda. To je také v pohode. Takže keď sa vám toto video ľúbilo, nezabudnite dať ten like a odber. Fakt, moc ma v tom podporíte. Je to zadarmo. Potrvá vám to len 5 sekúnd a mňa v tom fakt moc podporíte. Vážim si tých, čo dávajú lajky a odber. Ja sa tu s vami lúčim a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.